Takže čaute ľudia, vítam vás našeho videa zo série, kde budeme získavať After Labs. Keď máte, či by som nemohol nejaké ryby na money, tak, a toto ja som teraz natáčal, ale on sa to proste vyplo. Stopnul. Hoši, tak ty na taký malý resilience. Kamo, to je. Come on! Ešte toto ešte sa mi musí stať, nie? Nie, come on, hoši. Na mobile sa pre mňa tak ťažko hrá. Fish. By som hral na počítači, ale proste mi to nechce natáčať na počítači. Takže hrám na mobile. Oh shit. Alebo na to bolo teba, toto mám tablet. A poviem mám na čom hrám. Puls. Ne. Kamo, to je tak blízko, pýta ma mytika. Koľko máme? Málo či veľa? Kamo, tak málo, ale to sa mi nevyplo. Ja si čo musím predať. Ja si budem musieť čo z týchto tu mojich dobrých rýboch predať. Come on, Big Antonio, čo mám predať? Ja idem radšej spátky. Toto video už nebude tak dlhé, ak som mal nehoší. Toto video malo byť že 15 minút, ale tak nebude. Podľa mňa, vy čo viete extra dobre hrať na mobiloch, tak ste proste mega dobrý vo Fish. Podľa mňa, bo to na počítači sa to podľa mňa hraje ľahčie. Shit. Kde som? Pause, campaign, pause. To je konečná. Tonina, ten došom. To sa mi akože stále musí stať. Kamo, ja sa utopím, bo tam je to stále toto. Hoši. Trochu respekt. Sme tu. Že by sa našlo free-gambly, ale neviem. To mega také sáce, ja nechcem neexcelovať moje veci. Ja neselujem asi, neviem čomu, proste neselujem. Ten Abyss je sám od seba extrémne dobrý. Čaká, že počúvate. Kamo, na čo sa mi hodí? Great Hamid Shark. Trochu skúsim asi vygambliť. Ne. Koľko ja mu skúsim mu dať nejaké a hlasy predám.
Ale ja som chcel, že zbierať tieto tulíby. Nie, asi ne, asi ho nesáhnem. Skúsim nájsť mutáciu. To je veľký. On nemá mutáciu. Shiny Sparkling. Dobre. Price. Balls of price again. Ne, a price. Ne, nechcem to menší. Ne. Větší. Ještě. Ne. To je opok. Trochu větší. To je menší. To je ještě menší. To je good. Come on, nemám to ja robiť normálne. To nechce, aby som to robil. Puls. Ne. Moje money. Ne. Moje money. Mama, tak si to nechám. Mal som v tomto videu akože neurobili, ale som prišiel hodne doslova. To je 12 000. Hej, 12 000 som prišla a neviem co dělá, takže intročka. Ani moc nechce už hrát. Takže toto bude len také video, že z toho natáčam na YouTube. Tak zatím. Čus.